Tohoročný festival bude trvať 2 dní, 29. i 30. junija toho roku i už po tradiciji bude otrimaný na ljetnej bini školi Petro Kuzmjak. Festival bi mal počet s otveranjem výstavy Maljunko Hlari Petković z Novog Sadu, a potom u šlídzi Červené pupče, ktoré by trebalo počať na 17 hodín. Poneže toho roku tota manifestacija decinskej tvorčosti slavi svoj 50. jubilej i všetko bude prilagodené takomu veľkomu švetu. U večerších hodinoch peršoho dňa festivala, točnejšie na 22 hodín, bude otrimaný večer tvorčosti mladých, odnosno Červená rúža, manifestacija u ramikoch, ktorejšie mladí budú zmáhať so zabavnýma kompozíciami u 3 kategóriách: za najkrajší hlas, za najlepšiu autorskú kompozíciu i za najlepší vkupný nástup. V sobotu druhého dňa festivala bude na 21 hodinu otrimaná manifestacija od Húky rovniny, ktorá bude mať i charakteristiky švetočného koncerta. I toho roku na festivalu plánovaný sajam pri Vredníkoch, ktorý bude otrimaný sobotu v predpoledňových hodinoch, a počas festivala i piatok i sobotu prez deň bude otvorený i muzej, odnosno etnozbírka u populárnym zámku.